Krásny piatkový večer zo štúdia televízie Kriváň vám prajeme v rámci májových vysielaní a ja by som medzi nami privítal môjho hostia, je to Stanko Chovanec. Stanko, ja ťa vítam v štúdiu. Ďakujem za privítanie, prajem aj ja vám krásny podvečer a príjemné stravenie nejakej tej hodinky správ, a takže sa teším na to, na vás. No tak ja by som ako vždy pustil pre poslucháčov televízie Kriváň zvučku televízie Kriváň, tak ešte raz máme ju tu. Áno, po našej zvučke televízie Kriváň by sme vám chceli niečo povedať a so Stankom v rámci stretnutie, ktoré sme absolvovali včera v Uherskom Hradišti. Ja by som sa chcel aj v tomto mene v rámci Slobodná národnostnej jednoty poďakovať aktérom, ktorí prišli na tieto oslavy, a jasná vec, že Moravákom za to veľmi pekne ďakujeme. Pravda, Stanko, boli sme radi, že sme sa tam zúčastnili a mali sme aj nejaký taký prednes, ale za chvíľku vám ukážeme aj nejakú tú ukážočku. Stanko, ako si ty videl, bol si tam aj ty, ako si videl to, čo sa tam dialo v rámci oslav Dňa víťazstva nad fašizmom, lebo také prvomajové oslavy to neboli, ako voľakedy, ale boli to povedané oslavy Dňa víťazstva nad fašizmom. No tak my sme tam našli nových priateľov, nové skupiny, nových podporovateľov v rámci Slovana aj celkového pôsobenia na Morave. Ty si to ako videl? No ja som bol veľmi príjemne prekvapený a spokojný s týmto, ako nás s takou priateľskou láskou, bratstvom nás privítali bratia Moraváci, ktorí nezabudli na ten pekný zväzok z minulých dôb. Bolo to neskutočné. Boli to chvíle, ktoré nezabudnem, ktoré sa mi vrijú do pamäti, pretože mám taký dojem, že ani na Slovensku som sa nedočkal takéhoto vrúcného privítania. A ja som bol prvýkrát na tomto stretnutí na Morave, ale fantázia, skutočne pociťoval som takú... Presne takí uvetiví ľudia. Áno, stretli sme sa s obrovsky príjemnými, naladenými ľuďmi, samozrejme nášho rangu a skupiny krvnej, čiže bolo to také krásne, ako keby sme sa poznali už roky. Skutočne takýto mám ja zážitok. No toto by bolo v takom dobrom znení, čo sme všetko tam absolvovali, lebo so Slovanom, Národným snemom jednoty sme tam boli niekoľkokrát a myslím si, že tá podpora, či to bolo o skupiny Fantomas alebo ďalších skupín, teda z Uherského Hradišťa, tak my sme boli veľmi rádi na takéto stretnutie, radi chodíme, ale veríme, že v rámci spolupráce
českého a slovenského národa, teraz moravského konkrétne, sme boli už pripravení na tú spoluprácu, že v týchto ťažkých dobách, pravda, budeme musieť stáť po boku jeden brat ako druhý. Žiaľ, ja som tam mal nejaký prejav, určite možno si ho aj pustíme kúsok, alebo ukážku vám odtiaľ tiež môžeme pustiť a uvidíme, ako dopadnú ďalšie reakcie, lebo sme hneď boli pozvaní na ďalšie konferencie, na ďalšie stretnutia, či to bude na Morave alebo v Česku, ale určite táto spolupráca bude pokračovať, lebo vidíme, ako to funguje s vládou pána Fialu v Českej republike a dotýka sa to, jasná vec, aj našich priateľov, tak ako na Slovensku. A bolo cítiť od nich, že majú ochotu prísť k nám, hej, opätovne nás posilniť a takto vzájomne jeden druhého posilniť náš zmysel tohto... Našej roboty. Áno, našej roboty. Našej roboty. Lebo... Jednoducho boli sme ocenení tým prítomnosťou. No to bolo niečo skvelé. No. Ja nejaké fotografie preniknú na našu stránku aj z mojej stránky a uvidíte, no jednoducho atmosféra bola fantastická. Stretli sme tam lekárov, ekonómov, dokonca ľudí, ktorí niečo... Ktorí sú možno vyššie nastavení. Ktorí boli ľuďmi. Tak si no to bolo základ. Pravde. Toto bolo základ, že strašné porozumenie a ochota s nami komunikovať a samozrejme nadviazať ďalšie väzby. No, ja som bol tiež veľmi spokojný a myslím si, že keď prídem do Českej republiky, alebo hlavne na Moravu, tak sme tam známa kapitola Slovan, vedeli hneď, kto o koho ide, tak tá spolupráca musí nadväzovať na to a myslím si, že v týchto ťažkých chvíľach všetci ju budeme potrebovať a sme ochotní, alebo aj oni sú ochotní sa k tomu pripojiť a preto tá spolupráca s Českou republikou má určite význam, tak ako aj s ďalšími slovanskými národmi. My už sa pripravujeme už dneska večer na ďalšie stretnutie zajtra a o tom vás budeme zajtra informovať v priamom prenose z určitej, z najkrajšej možno oblasti na Slovensku, nie po Vysokých Tatrách, ale oblasť našej histórie, kultúry. Nebudeme to teraz dávať do eteru, lebo veľa uší, veľa mozgov, potom veľa očí nerobí dobrotu. Tak je to na Slovensku, tak to funguje a myslím, že stretnú sa tam tiež určití ľudia, ktorí by mohli ísť do spolupráce. Nebudeme sa, ako som povedal v minulých živých vysielaniach, nebudeme sa s nikým spájať, lebo so Slovákmi je to horšie ako s zahraničnými, povedaniem, našimi spolupracovníkmi alebo ľuďmi, ktorí sú ozaj ľuďmi a nie sú takí egoistami, ako Slovensko niekedy má na tanieri a oni robia tú zlobu vo vlasteneckom povedane alebo pri vlasteneckom národe. Ale ja vám pustím tu nejakú tú dokrutku stade, aby ste videli všetci. Toto bola časť, keď sa začínala, sme sa spojili. Slovan, Národný snem má veľkú vlajku Slovenskej republiky a my vám to nejak tak posunieme po troške a videli ste, že tam sú aj ruské vlajky. Áno, je to oslava víťazstva nad fašizmom, tak to nejak toto pôsobilo. Začína sa vlajkový sprievod. Dojeli jsme do Uherského Hradiště, kde je setkání vlastenců. Přijela přátelé ze Slovenska, z Polska a naše vlajka se tady určitě nestratí, protože slovenští přátelé
mají taky naši vlajku. Posunieme to ďalej. A teraz vidíte tú našu krásnu slovenskú vlajku, ktorá bola na pôde Českej republiky. Tak sme radi, že sme ju tam mohli prezentovať v rámci Slovana národného snemu a sme radi, že Zdenko Moravský nás tam pozval a verím tomu dobrú spoluprácu medzi Českou a Slovenskou republikou. Ja by som sa presunul ďalej o nejaké minúty a toto sú predstavitelia z Českej a Moravskej strany zo skupiny Fantomas, ale verme tomu. Dál bych chtěl pozdravit naše bratry, kamarády ze Slovenska, ze Slovanu, kteří nás přišli podpořit a aby taky nebylo zapomenuto, že i bratři Slováci se podíleli na osvobozování celého Československa. Taky byli okupováni a taky to u nich nebylo takové růžové a nakonec Slovensko povstalo slovenským povstáním proti nacizmu. Áno, to bolo to jedno a potom sme sa dostali do situácie, že nám dali priestor nejaký. Nejaké kvetinky sme tam položili a sme vďační za to, že sme aj my podporili túto akciu. Předávám slovo. Prajem pekný deň tu v Hradišti v mene Slovákov, Slovana národného snemu jednoty. Ja by som chcel sa poďakovať, že sa tu môžeme dneska zúčastniť na týchto oslavách oslobodenia a moja výzva je jednoznačne taká, že chcem pozdrav poslať prvorade Červenej armáde, ktorá oslobodila tieto naše slovanské národy, Česko a Slovensko. Takto, aby som sa vrátil spätne určitým veciam, nezabúdajme na našu históriu Slovákov a Čechov. To je jedna vec. Nechcíme, aby sme sa vrátili k oslobodeniu opäť, lebo čo sa deje v Českej republike a Slovenskej republike je niečo podobné, ako bolo v rámci oslobodenia v roku 1945. Dneska je to síce 80 rokov, nechceme sa vrátiť do toho, aby sme opäť museli oslobodzovať Českú a Slovenskú republiku aj všetky slovanské národy. A toto je veľký problém, lebo sme zabudli na našu históriu a toto sa nesmie stať. Nechceme, aby sa krv prelievala, chceme spoluprácu, ale pokiaľ sa ľudia nepreberú v rámci histórie a nebudú každý deň pozerať, že ešte svieti slnko i pre nich, bude história pre Čechov a Slovákov veľmi temná aj pre slovanské národy. A ja by som bol rád, keby tých ľudí bolo na týchto námestiach veľmi veľa. Žiaľ, vidím aj v Českej republike, deje sa to isté, čo na Slovensku. Ľudia nemajú záujem o veci verejné a nie ešte o históriu. Európska únia nám históriu prekrúca a tvrdí nám, že nás oslobodili Spojené štáty, čo sa musíme na Slovensku a určite aj v Českej republike iba zasmiať. Tak nezabúdajme na svoju históriu a prvorade sme Slovania. A veríme tomu, že budeme pri ďalších akciách po Českej a Slovenskej republike stále viesť jednu a tú istú myšlienku, sme bratia. Sme Slovania a budeme stáť na prahu novej histórie vždy vedľa seba. Nesmieme na to zabudnúť, tak ešte raz pozdravujem sovietskú armádu, český národ, aj slovenský národ. Nech sa postavia za pravdu a za slobodu. Za slobodu sa nebojuje z domova. Za slobodu budeme musieť výjsť do ulic a zobrať si moc do svojich rúk. Lebo každá moc patrí ľudu. Ja vám ešte raz prajem pekný deň a veľmi pekne ďakujem
pre celé Hradište. Tak toto bola výzva, ktorú som ja tam, pravda, Stanko, Môžem. predniesol za, nie že slovenský národ, ale za nás, Slovana národného snemu, a takto by to z našej strany chcelo vyzerať a verme tomu, že tí naši moravskí kamaráti nám prídu pomôcť a my pomôžeme im. Ja si myslím, že musíme si tento medzník oslobodenia Československa sovietskou armádou pripomínať dennodenne, pretože je tu obrovská snaha zmeniť históriu oslobodenia, čo vlastne už preniká to každým dňom cez médiá a jednoducho musíme apelovať na všetky vrstvy, aby k tomu nedošlo, aby deti, naši potomci vedeli, že skutočne nás oslobodila sovietská armáda. A touto cestou ešte by som vás poprosil, aby ste informovali deti, vnúčata o tomto, lebo je to veľmi dôležité. Áno. A na záver by som chcel pozdraviť našich priateľov z Moravy. Ak pozerajú toto video, dúfam, že áno, že to prenikne, tak ich... My sa dostali do podvedomia ich aj ďalších a ďalších. Tak, áno, už je akože pokračujeme ďalej v našej tvorčej práci a tak ich z tohto miesta veľmi srdečné a samozrejme i iných priaznivcov, áno. Takže z tohto miesta ich srdečne pozdravujem a prajem im veľa energie a tvorivých síl v ďalšej spolupráci. Určite áno, debatu, ktorú som napríklad ja viedol s lekármi aj politologom, bola dobre pružná a som rád, že nám dával za pravdu a tým pádom sme dostali, ako som na začiatku hovoril, pozvánku na ďalšie konferencie. Už sme mohli byť dneska v Zlíne, len v rámci časových dôvodov. My pokračujeme akože v nadstavenej robote, či s televíziou Kriváň a Slovanom ideme ďalej zajtra, tak a myslím, že ďalšie stretnutia v rámci oslav na Slovensku, kde sme pozvaní, tak určite by sme radi prišli, ale verím tomu, že tá ideológia a história, ktorá na Slovensku teraz nejak tak prenikla, je povedané takou výzvou pre Slovákov, ako si Stanko povedal, výzvou pre Slovákov, aby sme znova nemuseli, ako som povedal v Uherskom Hradišti, znova plakať nad tým, že sme niečo zanedbali. Vieme, kde nás po slovensky povedané topánka tlačí, že musíme začať od tých najmenších, učiť ich vlastenectvu, aby nedošlo takejto hrôze, ako teraz oslavujeme. Veď Červená armáda, alebo za Červenú armádu a naše životy padlo veľa ďalších nevinných životov. A my si stále neuvedomujeme tú pravú tvár toho všetkého. Lebo sme fašizmus sa vracia. Pozor. Fašizmus je priamom prenose a my budeme musieť znova proti tomuto fašizmu bojovať a výjsť do ulic. Preto výzva pre Slovákov je jasná, Stanko, nie? Jednoznačne. Treba dávať na to pozor, lebo z každej strany čaká a nebezpečenstvo tohto nepríjemného a škodlivého nacizmu. Áno. Takže na každom kroku. Na každom kroku. A stretávame sa s ním, či v novinách, televízie, všade, na uliciach, pri debatách, diskusiách, všade, na každom kroku. A
a stále chceme nejako vyzbrojovať ukrajinskú armádu. Takže takýmto spôsobom absolútne nezabraníme vojne, viac menej ešte viac budeme rozduchávať. No bude to viac menej eskalovať. Tou neskutočnou nenávisťou k Rusom ja žasnem, ako sme klesli hlboko. Áno. A tým mladým ľuďom sa nedivím, že sú spacifikovaní, vymletí, samozrejme ideológiou americkou, ale starší ľudia, ktorí príklad v mojich ročníkoch, ktorí takto podľahli ideológii, no páni, nehnevajte sa, ja sa hanbím za tých starších ľudí a tých progresívcov, čo to vyvádzajú, tak to neskutočné. A som obrovsky sklamaný z chovania sa niektorých ľudí. Je ich strašne veľa a pribúda to a vlastne my chováme v sebe nejakú umelú, vytvorenú nenávisť voči osloboditeľom. Tak priatelia, klobúk dole v úvodzovkách samozrejme. Pred takýmto správaním. To nemá období toto. Tak. Určite to nemá období, lebo sme zabudli na výchovu našich detí. 30 rokov sme ich nehali na pospas štátu. Štát ich zničil. Zničil celé štúdium, celé myslenie. A to je ten veľký problém. A my musíme zmeniť myslenie tohto národa. My sme prvorade Slovania. Áno. Sme sa zbláznili. My sme zabudli na to, skade sme vyšli. Naša krv. Zabudli absolútne. To je nepochopiteľné. Jednoducho. Behom 6 rokov a teraz vlastne počas týchto 3 rokov jednoducho pre mňa to je nepochopiteľná vec. Samozrejme, je to ideológia, ktorá je zaplatená Šorošom a inými skupinami z Ameriky a tak ďalej. Ale toto takto, videl som video dneska z Bratislavy v Bratislave a nejaký proces bol a sama ukrajinská vlajka. Prosím vás, my žijeme na Ukrajine? Ani jednu slovenskú vlajku som nevidel. Tak pre Boha. Ja touto cestou v rámci televízie Kriván zo štúdia vyzývam Ukrajincov, ktorí tu nemajú čo robiť, aby opustili Slovenskú republiku. To je štvanie. Predstavte, aby my sme takto v Kieve. Tak čo by urobili s nami, keby sme takto vystupovali? Príde deň, že budú mať dočinenie s nami a bude to veľký problém a my sa nebudeme s prepáčením s nimi srať. Nebudú tu poberať nejaké peniažky a potom utekať na Ukrajinu ich minúť. Takto sa táto spoločnosť nesmie rozvíjať a to je ten veľký problém. A to je to problém, čo Stanko, ty si hovoril, rozumieš, že kto stojí za týmito všetkými vecami. Sú to mocnosti Spojených štátov. Spojené štáty to je povedané bagáž, ktorá... To je najväčšie zlo na svete. To je najväčšie zlo. Všetko zlo pochádza z Ameriky. Lebo vždy rozkradli, vydrankovali a žili na úkor celého sveta. Dneska dávajú si podmienku na Ukrajine pre pána Beka, dávajú si podmienku dohoda o surovinách. Kvôli čomu by oni mali dostať suroviny? Tak vojna bola kvôli surovinám? Už sme načisto padnutí všetci na hlavu a tí progresívci tupí, hlúpi, šibnutí. Sú šialenci. Budú vo väzbe, lebo bude zákon. Verme tomu, že bude raz vláda ľudu tu a to bude za chvíľu. Bude zákon a bude sa trestať, aby niekto presadzoval fašizmus a nacizmus. Tak sa bude musieť tu zákon takýto vytvoriť a pán Šimečka, raz sa s vami stretnem, ale nebude to v dobrom. No to je otrasné, čo to sa deje. Ja si pamätám, za svoj život 4 roky boli bez vojen.
čo produkovala Amerika. To bolo za vlády bývalej Trumpovej. A keď si začne menovať, tak to je niečo strašné. Vietnam, Kambodža, Laos, Libya, Irak, Panama, no jednoducho na celom svete, mimo územia, samozrejme. Sú to dobyvačné vojny, ktoré majú iba jeden cieľ. Vylagrovať z územia dobývaných krajín, zadlžiť, v prvom rade ekonomicky zadlžiť a ochraňovať pod štítkom ochrany, áno, vylagrovať územie od nerastov a keď sa vám nepáči, priatelia, tak vám nanútime našu americkú demokraciu a to je konečné bombardovanie. Keď budete mať problémy alebo pripomienky na našu demokraciu. Áno. A to je Amerika, vážení priatelia. A teraz ešte ja sa pripojím k tvojej myšlienke o týchto nerastov. Áno. Podľa toho, čo som si vypočul Trumpa, tak on akože zaručí pri ťažbe nerastov ochranu. To znamená, že Trump si dovedie svoju armádu americkú, áno, a americká armáda sa bude rozširovať a nebude chrániť len nerasty pred krádežami, ale bude sa pripájať k vojne proti Rusku, priatelia. Určite áno, lebo tieto myšlienky, asi... čo boli, že chcejú, neviem, dvojmesačnú alebo mesačnú áno, lehotu, prímerie, to je divadielko, hej? Tomu pánovi Ryšavému z Ameriky by som odkázal, nech si tú šiltovku dá, nech ide na ten americký fotbal sa troška popozerať, ak by mu náhodou nepadla tá lobda na hlavu, aby troška dostal rozum, ale my nepotrebujeme Ameriku tu a preto výzva je jasná aj pre túto vládu, nie? Na čo my tu máme amerických vojakov, americkú ambasádu. Ja som to už deklaroval, rozumieš, aj na Hviezdoslavovom námestí, kde americká ambasáda existuje. To bude prvé, čo poletia zo Slovenska. To verte tomu, pokiaľ budete nám dôverovať, tak oni určite poletia v rámci dobrej prípravy kondičnej zo Slovenska. Ja by som ešte tak doplnok mal k tejto Ukrajine. Si predstavte Kulícha, tá kolegyňa jeho, Štaselová sa volá. Áno. To sú vojnoví štváči, ktorí chcú implementovať banderizmus a nacizmus na Slovensku. Kladiem im otázku, prečo nejdú bojovať za Ukrajinu? Priamo na front, áno? A títo všetci vojnoví štváči, ktorí nás ženú do vojny, oni by mali v prvom rade, áno, ísť na front, keď chcú bojovať zbraňami proti Rusom. A zamier, zaujímavé slovíčko, zbraňou zamier, to je podivné spájanie. Toto je štýl amerického pôvodu. Áno, to je akože americká demokracia. No, takže ja by som poprosil týchto štváčov, aby išli na front, áno? Aby tu necliachali a švásti o tomto a nech idú pekne bojovať. My bez nich vyžijeme, kľudne, áno? Určite všetko. Nech idú oni. Vyzývam ich, aby šli na tú frontu. Je to tak, nech idú na tú frontu do prvej línie, ako sa vystatuje pán Grúlich, Šimečka, že Moskva je nacistická. Ja by znova som odkázal, buchni si hlavu o betón, alebo možno ti ho niekto buchne mimo toho všetkého, ale nechceme opäť aj na Ukrajine, aby bola vojna. Oni rozoštovali aj Jugosláviu, Američania. Nakoniec špinavý bicyklista, ktorý by mal byť Dzurinda vo väzbe, za prelet, ktorý povolil, aby bombardovali Belehrad a slovanský národ. On sa vysmieva a chodí ako alkoholik po všetkých mestách. On si robí teraz ešte promotion na tom, aby on vstúpil do nejakej modrej strany. No to mu treba dať asi len takto modrou lajkou po čele a dobre.
nech sa nikto na mňa na Slovensku nehnevá, aj táto vláda chcela vytvoriť nejaký právny štát a vrátiť sa tomu, čo s prepáčením posrali za 12 rokov a oni nemajú o to záujem. A takí istí štváči vojnoví sú v parlamente ich máme. Matovič a ďalší, rozumieš? Osušky. A ďalší. A ďalej. Nebudem menovať, lebo ktorí nás v rámci Slovana a môjho mena ma udávajú. Páni v Ružomberku, že? Nech štve, ale nie v mene mojom. Áno? Nie v mene nás, Slovákov. Dobre? Nie. Poprosím ich, nech štve, ale nie v mene našom. Áno? A nech mi nehovorí, že je Slovák v mene Slovákov. Dobre? Áno, týka sa to Poprosím. práve, toto je to oslobodenie, ktoré sa musíme dištancovať, aby tá vojna neznikla, aby sme nešli proti svojmu slovanskému národu. A my nechceme, aby ani ukrajinský národ zomieral, ktorý je slovanský. Ale jasná vec, okolo Kyjeva vytvorili si nacistický tábor. A toto je problém. A Rusko, ako víťaz vojen, má právo ich odsúdiť všetky vlády. 102 článku má právo akože pokračovať v denacifikácii, áno? Určite áno. Takže určite áno. A toto musíme zabrániť. Či sa vám to páči, alebo nie, tak toto berte, že to je skutočnosť. Musíme si uvedomiť, že tieto veci, čo sa dejú nie náhodne. Určite sa nedejú náhodne, chcú nás vyvraždiť. Bill Gates jasne to povedal. Ten špinavý darebák, ktorý okradol ľudí tejto planety, vyhlasuje o vyvraždení 1 000 000 alebo miliard ľudí. A sú to Európska únia, ktorá sa na tom podieľa. Podieľa sa na tom VHO. Vás sa to nebude dotýkať, keď povedanie v Európarlamente schvaľujú zákon, ktorý sa nebude, myslím si, na Slovensku nikomu ľúbiť, lebo bude prichádzať sociálny kredit. A oni hinte svine budú rozhodovať o mne, že či som politicky pre nich dobrý, alebo nie. Keď nebudem dobrý pre nich, tak asi ma pošľú pásť. A toto je to vytváranie v rámci povedania európskych národov a hlavne slovanských národov, je to vytváranie nervozity obrovskej, lebo vieme, ako sa to môže skončiť. Jedine občianskými vojnami a o to ide špinavým Nemcom Ursula von der Leyen, komisárke Európskej únie a podobným mágom, ktorí chcú útočiť na Rusko cez také krajiny, ako sme my. Slovensko, Česko a ďalšie balkánske krajiny, ktorí by chceli, aby sa pripojili. Miesto toho, aby sme boli v rámci Slovanskej konfederácie, o ktorú bojujeme, sme Európskej únii. Len politický systém sa, myslím si, že Stanko nedá len tak zmeniť, že príde niekto do obývačky a povie vám, dneska meníme politický systém. Čo ty na to? To jednoducho oni si kryjú svoje. Samozrejme, je to biznis. Politika je dnes biznis. Všade, kde sa pohnete, peniaze. Peniaze, áno, je to veľmi smutné, ale na úkor nás, hej, dôchodkárov a tak ďalej, tu ľudia už nemajú pomaly čo do úst. Za chvíľku príde elektrina, voda, samozrejme energie hore. Som zvedavý, ako bude reagovať a dokedy budeme my dopracať na rozšafnosť politikov, sudcov a tak ďalej štátnej správy. Dokedy? Mám taký dojem, že naša skupina a skupina, ktorá ešte vytvára nejaké tie HDPčko, je veľmi slabá k tomu, aby sme uživili politikov, hej, a samozrejme štátnu správu, ktorá parazituje na nás, áno. A preto si musia požičavať na mzdy
aby sme ešte to sa umelo predĺžuje, táto kríza, áno, ale zvyšuje sa nám dlh, samozrejme. A dlh, kto bude splácať? Politici nie. Budeme splácať to my, ale my to nezvládneme, lebo to je neskutočné toto, hej. Si predstavte, že vám vsiahnu na... Príde taká situácia, kedy veľa ľudí mladých má hypotéky, áno. Prídu navýšenie energie. Začínajú podniky krachovať, vážení. Padajú každým dňom? Padajú. Takže prídu tu také tlaky od mladých ľudí, musia sa spamätať, ak chcú prežiť. Hej. Samozrejme, s potravinami to bude obdobné. Budú sa zmenšovať dávky, hej. A budeme žrať s prepáčením červíky a zbytočné GMO mäso cez počítačové a tak ďalej, ktoré vzniká chorobnosť, zvýši sa chorobnosť. Turborakoviny už sú v nastupe, hej. A jednoducho, takže tu je, my sme stále, každodenne sme v riziku, tak by som povedal, že niekedy špekulatívneho zabíjania. Hej? To je špinavý biznis na ľuďoch v rámci zdravia, smrti. Či keď si zoberieme vzduchom chemtrails, áno, kovy, to znamená poškodenie pľučných orgánov, cez zem, áno, tieto kovy vsiaknú do zeme, čiže my si myslíme, že my vypestujeme zdravú potravinu, zeleninu respektíve, čerta starého. My to jeme s kovmi a samozrejme prídu rakoviny, pečeň odíde a tak ďalej. Čiže to je vzduchom. Ale Stanko, oni to nechcejú priznať. Oni to nechcejú priznať? Tak nechcú. Prečo by to chceli, keď majú zisky obrovské, hej? Tak. No. A my nemáme, absolútne sme nesebestační, čiže treba sa zamyslieť nad týmto našim a neprovokovať to, rozum do hrsti, lebo bude ako nebolo. Začneme teraz. 19. maja ide o podpis WHO pandémie, áno? No. A tu sú obrovské tlaky na pána Kotlára, ktorý má publikáciu Klobúk dole, samozrejme stojím za týmto a podporujem, ale ktorého chcú komplet zlikvidovať, lebo tu máme oveľa lepších odborníkov, imunológov a pandemiológov, ako je Sabaka, Čekan, Američan Čekan, Jarčuška, a múdre hlavy. A no to je neskutočné, no tak riadme sa nimi a bude dobre. Fakt, iba takto, skrátka, dá sa okolo toho strašne veľa rozprávať. Dáme si to, Stanko, po našej piatkovej, teraz je víkend, rozumieš, sprestrime týmto našim Slovákom, áno, aby nemali len zlé chvíle alebo zlé myšlienky a my im pustíme, ak sa nám to, dúfajme, že podarí, Pálka Latáka a uvidíme po pesničke. Opa!
ideme, opa! A hopa, a hop, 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 super! A skupme vaše ruky a ideme! Áno, to bol Pálko Laták, máme ho veľmi rád, je to mladý chlapec, ktorý sám si tvorí pesničky a radi ho podporíme na každom podujatí, kde ho stretneme, ale to bolo pre Slovákov, aby dneska nemali povedanie v úvodzovkách čierny deň alebo čierne myšlienky. Verme tomu, že zastavíme všetko, tú hrozbu, ktorá sa rúti na Slovensko, ale len za pomoci vás, ale my s Tankou máme záujem o to, že politické strany tu musia skončiť. No, jednoznačne takto ďalej sa nedostaneme a tá kríza nás čaká tým pádom. Jednoducho musí bezokladne prísť ku zmene systému, lebo ako hovorím, je to riadené samozrejme Bruselom, cez Washington, samozrejme CIA, Washington, Brusel a dopracame samozrejme my. Samozrejme. Jasná vec. Doplacame na to všetci, lebo to, čo teraz v úvodzovkách oslavujeme, 80 rokov slobody od fašizmu, ale nie je to celkom tak, lebo tá sloboda po 89. roku sa na Slovensku stratila. Absolútne sa stratila a viníme všetky vlády po 89. roku. Preto tá výzva je, slovenský národ, preber sa, je na čase postať, lebo dojde k zániku Slovenska. A teraz, keď tí paraziti v Európskej únii, ktorí nás ženú ďalej do kúta, hovorím ďalej do kúta, a budú prichádzať zákony, keď nebudete očkovaní, nebudete jesť, nebudete piť, nebudete z dvora utekať, nebudete sa môcť opäť stretávať, lebo tieto svine z progresívneho Slovenska majú šancu, majú šancu sa dostať do vlády. Lebo, Stanko, ako ty vnímaš ten súboj Danko Fica ohľade transakčnej dane? No tak ja myslím, že je to koaličná kríza, samozrejme, ktorá má pretrvávajúcu tendenciu a je to naťahovanie času podľa mňa. Je pravda, že táto daň postihne aj nás, lebo účtenky z pokladní chodia s poplatkom už. V niektorých hypermarketoch som zažil v skutočnosti príklad z nakupu 1 euro, hej, daň. Takže samozrejme tá záťaž daňová ide len na nás. Hej. No a tou transakčnou postihne malých podnikateľov a ostatné vrstvy. Hej. Nepostihne to politikov, lebo tí si zdvihli platy. Hej. Oni majú transakčnú daň inej krivke. Oni majú do plusu. Hej. No a samozrejme toto platí i pre vyššie vrstvy ako súdy a tak ďalej. Hej. Takže doplatíme len my. Stále transakčnú daň. Áno, to si povedal pravdu. A ináč ja nie som za žiadnych politikov, za žiadnu stranu, ale v tomto prípade mám taký pocit, že Danko asi má pravdu v niektorých veciach.
Danko môže mať pravdu, len Danko by si mal pozrieť do vlastného súkromia, že zničil politickú stranu, ktorá bola akože najstaršou politickou stranou na Slovensku a on využíva priestor na to, aby naťahoval a vyťažil. Samozrejme, je to len voda na mlyn pre PS, ktoré ja si myslím, že vývoj bude asi takýto, keď budeme tak ticho sedieť na ríti a budeme pozerať, ako nám ukrajinskí títo sociálni vykoristovateľia nám tu vlajú svojimi vlajkami. Za chvíľu nám budú lepiť na mestské úrady, polícia bude nečinná, takže verte tomu, že môj takýto návrh, že v septembri čakajme predčasné voľby. Áno? A tešte sa, čo potom bude. No určite to nemôžeme dopustiť, lebo teraz musíme otvorene hovoriť aj k ľuďom, že chceme pripraviť scenár na to, aby to nebolo. No, keď padne vláda, my s tým nič neurobíme. To je výsledok. To je biznis, áno. Opäť, lebo a teraz, keď niekto si už robí teraz povedanie predvolebnú kampaň, my to musíme zastaviť. Voľby. Všetky voľby, ktoré boli na Slovensku zmanipulované, je podvod. Áno. Obrovský podvod na ľuďoch. Už nehačte do tej urny tie lístky, lebo to je problém, lebo urna je smrť. A týmto sa oni snažia ľudí dostať tam, kde ich potrebujú. Dajú vám úvery, dajú vám všetko, len to zaplate a budete viazaní ako opice. Toto je tá vaša demokracia po americky, po západniarsky, po nemecky, francúzsky a neviem ako. Určite nemôžu bežní ľudia v týchto krajinách za to. Ale tí špinaví židovskí politici, ktorí kradnú a nemajú stále dosť. A ešte sa pokúšajú vyvraždiť túto zemegulu s takými hajzlami, ako je Bill Gates. Už mal byť dávno popravený. Pýtam sa všetkých predstaviteľov svetových, ako je možné, že taký hajzel ešte žije. Tak on je potrebný pre miliardárov, áno. Ako môžu byť Stanko miliardári, keď ľudia nemajú čo jesť? Jaké je možné, že sú na Slovensku milionári a miliardári? Ako je to možné? Tak majú vizuálne peniaze, hej? Cez banky. Všetko je to umelo napikované, vieš? Určite áno. No? Určite áno. Nie sú kryté ničím. Áno, sú s prepáčením tým krávským lajnom. Akurát tak sú kryté. Toto sa nemôže stáť, aby sme takto žili. Len taká jednoduchá predstava. Tu u nás, na Slovensku. 40-ročný chlapec u mňa má 50 miliónov na účte. Skade? Veru? Otázka. Áno, odkiaľ? Kto mu to dal? Odkiaľ? Predáva drogy? Zbrane? Aha. No jedine takýmto černým spôsobom podlým. Zlodejčinou. No ako? Máme tu, neviem, 10 miliardárov, super miliardárov, hej? Chrenko, Tkáč a tak ďalej. Áno, samozrejme, začalo to za mečiarizmu, privatizáciou a navyšovaním zlodejských a prevexlovaním peniazí cez banky a takto. No ako je to možné? A my tu šgrdošíme, my tu nemáme na chleba. Hej? No to dôchodcom ešte chcú zobrať 15%, tí nominanti politických strán. Haló. No, áno. A teraz... Národ sa nedokáže prebrať. Nič. Teda jak bude, hej? Stále ten chrbát budeme zohýbať,
mi to prípada ako vo filme Pacho hybský zbojník, keď Poloni dal Korbač naspäť, vrátil to si milím. Jednoducho tam bol, už neviem kto, ale asi Labuda robil Draba a Poloni robil úslužného podaného. A Drab Labuda bil s Korbačom po chrbáte Poloniho a Korbač sa mu vyšmykol, Poloni mu zdvihol ten Korbač, dal naspäť Drabovi Labudovi a ten ho bil znovu. Takže takto my, priatelia... Bite, pane. Áno, bite, pane, bite. Prosím. Ešte sa poprosíme. No a toto musí skončiť. A toto pretrváva od toho poddanstva, feudalizmu až dodnes, áno? Dokedy budeme my takto sa zohýbať? Ja myslím, že príde čas, Ja len, Stanko, poviem takú vec, že Slováci boli veľký národ. Tak. Kde sme dopadli? Ako sme sa dali sfanatizovať, zblbnúť. Absolútne. Sme maličkým, jedným najmenším národom. Národ. Ale najmenším národom, lebo nám zobrali územia. No. Kde máme Zakarpatskú Rus? Kde máme ostatné? Však hovoria, že Chorvátske more je naše more. Lebo naše územie až tam existovalo. A takí sme my naivní... Slováci, stále sme naivní a necháme sa stále okradať. Okradli nás v 89. Okradli nás po vstupe do Európskej únie. Spravili nám banky, toľko bank, že viac ako cukrovarov. Pre Pána Boha, to kde sme? A my budeme kupovať ten hnoj, špinavý hnoj. Že nevedia s tými kamionmi nejaké granatín tam hodiť. Do tých chemických oných. Pre Boha, to kde sme? V priamom prenose zabíjajú Slovákov. Nechali sme sa zabíjať covidom. Ten podvod, ten bude mať ešte veľký dopad. To agenda 2030 ide. Fico pokračuje. Vlák ide, len iní nastúpili a tí ešte zatiaľ vedú do hrozných útrop tento vlak. Tak to je áno. Tento slovenský vlak a to, žiaľ Bohu, sa dívame v rámci toho, že nemáme záujem. Opakujem sa vždy o veci verejné. Nehali sme stranických politikov robiť si s našimi peniazmi, s našimi životmi, s našimi deťmi, s našou peknou republikou. Všetko možné. Teraz sa pripravuje zasa podvod na vode. Pán Boh vás vychráň. Opakujem, Pán Boh vás vychráň, keď urobíte podvod v rámci Slovenska s vodou. Na základe toho si pustíme, aby sme ďalšie myšlienky čierne nedávali našim ľuďom, lebo verím tomu, že všetci alebo niektorí už nemajú dosť a na zaplatenie poplatkov za bývanie. Tak radšej si niečo pustíme od našich mladých heligonkáriek.
Áno, toto boli opäť mladé heligonkárky z akadémie a toto je tá radosť slovenského národa, aby sme, pravda Stanko? Tak to treba pokračovať ďalej, veď ja si spomínam na mladé časy, boli sme veselí, usmievaví, tancovali sme, stretovali sme sa. A nepotrebovali sme ani mobily. Áno, bez mobilov, stretovali sme sa. Sedanie na múrikov večerných, na jablka sa odskočilo do záhrady. Určite. Ale všetko a žili sme spoločne, tak nejak vzájomne sme a pomáhali sme si. Bože, krásne časy a toto všetko je preč. Škoda, že naše médiá nedokážu tú našu voľakedajšiu radosť prenášať v tých filmoch, rozumieš, že neukazujú to. Rozumieš, že vidíme, akí sú zamračení naši mladí. Keď cestujem rýchlikmi alebo niečím podobným, oni sú desiatí. Nekomunikujú, lebo všetci sú na telefóne. A oni nerozumejú tomu, že ten telefón je škodlivý, že niečo vyžaruje. Lebo mamička má radosť, lebo nemusí sa o neho starať. Tak. Má pokoj. Niektorých musíme aj ochrániť z tej strany, že musia mať aj 2-3 roboty. Toto sme dospeli v rámci americkej a západnej demokracie na Slovensku. Keď nemáte 3 roboty, tak neprežijete. Vidím, ako tie rodiny, ktoré aj od nás pýtajú peniaze, ale musím aj v rámci štúdia televízie Kriváň povedať, my by sme boli veľmi radi a pomohli tým rodinám. Ale nám tie peniaze na nejakom účte nekvitnú. A toto je ten problém. A ľudia dneska sú, nechcem povedať všetci lakomí, alebo všetci nechcú vidieť to utrpenie toho druhého. A ako si Stanko hovoril ohľade toho COVID podvodu, pre Boha, nedávajte očkovať v žiadnom prípade malé deti. Áno, Peťo Kotlár je síce nadstavený cez určitých odborníkov, ale hovorí za nich tú pravdu. COVID podvod bol na Slovensku a všetkých krajinách sveta. Oni sa podieľajú na biologickej vojne, tak my sme vo vojne. My sme vo vojne. Ako si povedal chemtrails, rozumieš, však to padá. Veď počúvam tých ľudí, ako sú chorí, obrovské problémy s dýchacími cestami, a to nechcem povedať tí, ktorí sú očkovaní 2-3 krát, že majú obrovské problémy a bolesti so srdcom a klbmi. A to je len príprava na ten odchod na druhý svet. Prečo nechcejú priznať aj títo vládni činitelia, že COVID bol a je biologická zbraň? Všetci propagátori vakcín sú nažive, áno. Ani jeden nezomrel. Všetci politici žijú. Áno, ale pritom tak propagovali vakcíny, áno. Ani jeden, snad jeden, 78, neviem už odkiaľ, sa mi zdá, že jeden, pardon, no takže jeden. Ale z týchto propagátorov jednoducho si nezaslúžia takto sa pohybovať voľne. Musí byť niekto zodpovedný za to zabíjanie, za likvidáciu. To bolo doslovne naplánované, áno. To bolo úmysel, čiže obrovský zločin na nás. Hej. Bol to experiment, o ktorom sa vedelo, áno, za vlády Matoviča. Aj Fica, lebo Fico... Aj Fica, samozrejme. Pellegrini nás chcel 80% zaočkovať, samozrejme, keď bol predseda vlády. Čiže
A teraz si predstavte, že vyhovárajú sa, že Kolíková minulé videjko vyšlo v relácii, už neviem akej, 5 minút pred 12, alebo ako, už nepamätám si, ale 3-krát vyslovila slovo dobrovoľné, prosím, ešte raz, 3-krát je toto, áno, to je zo strachu povedané, lebo ten človek už mal byť dávno vo väzbe. Dávno. Vo väzbe. A to nehovorím ešte vražda Lučanského, hej, takisto. Rýchlo schovaná pod koberec, samo zavraždenie. Verdikt súdu, prosím pekne. A takto sa pracuje u nás s faktami, áno, cez súdy, bohužiaľ. Je to takto nastavené, je to taká zločinecká partia, ktorá si melie ručičky a skrýva sa za iné veci. Hej? Takže mala by, áno, ako si povedal Stanko, mala byť vo väzbe, či za Lučanského. Dávno. A nie len ona, samozrejme. Lebo ona sa podielala ako vládny činiteľ, rozumiem, bola ministerkou, pravda? A tak kde je tá spravodlivosť? Ja by som sa chcel len vyjadriť k tomu, že pýtam sa Slovákov, na čo sa nám súdi? My potrebujeme súdy? Pre Boha, veď sa preberme. Však my si prakticky bereme, že tu máte, ako povedal Stanko, ten bič a byte nás. Súďte nás. Byte nás, súďte nás. Bláznili sme sa. My žiadne súdy nepotrebujeme. Pokiaľ bude tu ľudová vláda, žiaden takýto súd nebude. A keď bude, tak bude ľudový, kde budú mať predstavitelia nejaké slovo z ľudu. Bude ľudová kontrola. A nie hin takí darmožráči, ako sú v parlamente teraz. Uplatní. Za skorumpovaní. Peniaze. Všetko. A za také peniaze veľké. Toto my potrebujeme? Bol voľakedy občiansky tribunál, kde rozhodovali a súdili. Bol tam jeden právnik a ďalší 5 boli z ľudu. A tí rozhodovali a tí mali právo veď tomu všetkému niečo povedať. Veď taký ako človek, ktorý zabil v Bratislave 5 mladých ľudí, už by tu neexistoval. Lebo verím tomu, že tí rodičia by rozhodli za ňo. A rozhodli by v rámci spravodlivosti. Ale súd nerozhodne, preto my nepotrebujeme tie súdy. Nepotrebujeme takýchto predstaviteľov. Ja len teraz poviem, pán Fico, ďalší, Žilinka, kde je pán Lipšic? Zločinec na generálnej prokuratúre? Pre Boha, na generálnej prokuratúre, vážne? Zašitý, ticho je. Nič o ňom nepočuť. Riadiaci orgán. Žilinkovi treba. On je orgán. No. Takže, a veľký. Takže pán Lipšic. Pozrime sa pravde do očí. On zavraždí človeka, Stanko, a on sa premáva a ešte dostane funkcie. Áno, to je neskutočné. To ani v Angole také niečo neexistuje. Ani Angole. Tak kde je tá nezávislosť? Spravodlivosť, právo. Spravodlivosť. Vytratilo sa a ide stále dole vodou. Už dávno sa stratila, pominula v našom nepravnom štáte, áno. Toto je... Dobre to hovoria, že sme banánová republika. Áno. Je tu právo chudobného, ktorý nemá nič, ukradne 2 kukurice, okamžite je vo väzbe, lebo nemá peniaze. Ale keď urobí nejaký prieťah, nejaký zlodejíček, ktorý má nejaký účet a tam má nejaký ten miliónik, tak už pekne vo vatičke, už sa to presúva z okresného na krajský, z krajského a peniažky sa ťahajú až nakoniec. Tak vydrž mesiac vo väzbe a my ťa pustíme. Takto sa to robí, vážení. Hej? A ešte by som sa chcel našich predstaviteľov, to som mal takú myšlienku a vždy som na ňu pozabudol. Jak je možné, že predstavitelia vlády majú toľko firiem, z ktorých ťažia počas vlády. Jak je toto možné? Jak je toto možné, že
je primátorom, je poslancom, áno. má firmu. Aký je to zákon? Zákon vytvorili znova pre ľudí, že nemôžeš pracovať v takom odvetví, rozumieš, ako si rozumieš. Nie je to konflikt záujmov toto? Myslím. Nie. Ticho. Všetko je ticho, národ je ticho. Toto je problém. Oni kradnú vo veľkom a my robíme na nich ako idioti. Toto je problém Slovákov. Chceme to zmeniť, chceme zmeniť systém. A my vám jasne povieme, prídeme za vami do ulic, do miest. O čom chceme ľudovú vládu? Že ten program pre ľudovú vládu je. Je to jednoduché. Každý musí mať prácu a každý musí povinne pracovať. Je to úplne jednoduché. To nemusel nikto vymýšľať. Takto odbúrame sociálny systém a nemusíme dneska mať takú daň, hentakú daň, konsolidačnú daň, transakčnú daň, daň za psa, za kačicu, za hus, chodia spisovať ako idioti. Čo vy ste im dali žrať? Každého jedného vyhoďte od tej brány. Nevypisujte tie papiere, lebo toto je to, čo oni potrebujú, aby sa ľudia podvolili. Mám jedného barana, ale takého, ako je on. Toto ja mám dávať, evidovať, mám sliepky, kačice, husy, všetko budeme evidovať. Vy zločinci. A vy si dávate platy niekoľko tisícové navyše v rámci konsolidačných opatrení. Vy ste sa zbláznili, ale nie vy. My sme sa zbláznili, lebo sme vás mali dávno odtiaľ vyraziť ako psov. A to príde. A verte tomu, to za chvíľku to príde. A tí banderovci špinaví nech utekajú zo Slovenskej republiky. Toto je ten problém, že ľudia nemajú záujem. Áno, chyba tu ochota zúčastňovať sa na týchto veciach verejných. Vôbec sme stratili nejakú súdnosť a sme ľahostajní. Stačí nám, že máme krekry, pivo a RTVS a to nám úplne, TA3 a to nám úplne sa napapkáme tých sračiek televíznych a sme spokojní. A ešte je tu, lebo ešte je tu možnosť, nejako to bude a niekto to urobí za nás. Hej. Takýto je prístup. A ďalšia ešte vec, čo urobíš sám? Hej. To takú myšlienku oni propagujú, že ja sám neurobím nič. Keď sa tí sami tých milión postaví za seba, tak nás bude tam milión. A to je ten problém. Že nedokážeme... Keď budeme sedieť na ríti všetci, tak samozrejme, že neurobíte nič, ale budeme trpiť všetci. Nielen my tu, ale všetci do jedného. A samozrejme, oni už budú závodov, oni utečú, hej? Lebo majú už kúpené vily v zahraničí a nás nechajú v sračkách. To si píšte. Že príde pláč a nariekanie. Určite áno, lebo to, čo sa pripravuje, ako som pohovoril na začiatku, ohľade toho zákona, rozumieš, že keď nebudeš poslušný, že ti zrušia sociálny kredit. Keď ste tlieskali Ficovi, že bol v Číne, tak v rámci určitých zákonov niečo také pochádza aj v Číne. A bolo také video, bol tam jeden chlapec, ktorý v Číne pôsobil a jedno s druhým, tak nemohol použiť ani svoje peniaze. Absolútne nemohol použiť svoje peniaze a používal nejaký kredit, nejaké babky. Toto my nepotrebujeme. Digitalizáciu nepotrebujeme a sami im to ponúkame ako na tacke. Vlastnú likvidáciu. A potom sa čudujeme, že si to oni dovolia, že či Šurany, či ďalšie mesta, ktoré budú, rozumiete, mať tieto pece alebo podobné niečo. Že naša úrodná pôda sa predáva vo veľkom a nikto na to nereaguje.
Absolútne nikto na to nereaguje, že naša pôda, a to hovorím, ako pred chvíľkou som povedal, je možnosť, čo som počul, predaja vody pre Pána Boha, to je už konečná. Vypnúť svetlo pre Slovensko. Posledný zahasiť. A toto je náš problém, rozumiete, aby sme vás dostali niekde a začali ste zdravým rozumom a zdravo rozmýšľať. My vám tu nehovoríme o tom, že chceme vojnu. My chceme zachrániť Slovensko. A nech sa všetci v rámci spolupráce pridajú. Opakujem, nebudeme sa spájať, lebo je veľa egoistov. Ale nech sa všetci pridajú, nech toto Slovensko nezanikne, lebo plán A a B je rozhodnuté. Má zmiznúť 30 krajín Európy a to už je jedno pod akým názvom. Nechceme patriť do Rakúsko-Uhorska. Nechceme Trojmorie. Sedmohradsko, alebo chceme Horný Halič je neutrálny štát, priamu demokraciu, aby ľudia s ľudovou vládou mohli dobre žiť na tomto Slovensku. Ozaj na peknom Slovensku. A toto je obrovský problém. Ako dostať ľudí, lebo ako som povedal, boli sme v Bratislave, pred úradom vlády. Teraz sme boli v Českej republike, zajtra sme na Liptove. Ale problém je jeden. Nezáujem ľudí. Pravdu poviem, v Uherskom bol strašný záujem, hej. Prichádzali ľudia a s takou radosťou, hej. To som bol milo. Musím sa k tomu vracať a stále s veľmi dobrým pocitom, že mimo, v Čechách bol, no, nie že nepochopiteľne, ale oveľa väčší záujem ako tu a práve preto musím... Áno, bol záujem aj o spoluprácu. No samozrejme, áno, o spoluprácu, ale čo sa stalo tu na Slovensku, to absolútne... Niektoré veci mi nejdu do hlavy. No, starí rodičia sa asi v hrobe obracajú. Už keď sme rozprávali tu o komunikácii ako medzi ľuďmi, môj zážitok osobný je, mladí ľudia sedeli v takom bariku, som bol na kave, bol stolík široký asi 60 cm. Boli opretí lakťami, a každý mal telefon a četoval. Pol hodiny som cvirkal kavičku, vážení, a teraz ma dobre počúvajte. Ani slovo medzi nimi nepadlo a oni si písali správy, SMS-ky. Mladí ľudia možno 17, 18 roční. Stanko, to sú novodobí blázni. No toto teda, ja som sa aj smial potom, reku, je toto možné? Áno, je, bohužiaľ. Až takto, no jednoducho, ľudia už za pár rokov už nebudú ani rozprávať, lebo nebudú vedieť komunikovať. To nedaj Bože, aby písali ešte dopisy, lebo ani nevedia, čo to znamená. Tak, a keď stratia mobil, konec. Chaos, šok, psychicky sa zrútia títo ľudia. To je, samozrejme, je to všetko účelovo urobené. Čím je vyššia technológia, tak tým blbší ľudia nám rastú, áno? Lebo ja si spomínam, my sme boli tvoriví, sme sa pretekali v zručnosti, spekulovali sme, neboli také nástroje a tak ďalej, ale sme rozumom rozmýšľali, ako si pomôcť, ako si poradiť. Určite áno, oni nemajú čím rozmýšľať. No absolútne. Keď zoberiete mobil 17-ročnému chlapcovi a mu zadáte nejakú úlohu, nezvládne to. Bez mobilu on utečie a chaos. Problém je to, že vychovávame aj psychicky labilných ľudí. Tak. Lebo nie sú odolní, hej? Nie sú odolní, absolútne. Neexistuje, aby držal lopatu, alebo čakám v takej hodine v mojom veku. On, mladý človek, a to neexistuje na Slovensku, to sú v rámci možno malých príkladov, nejaké individuálne, je toho veľmi málo. Lebo vidíme, že ako sa toho všetkého boja, ako si Stanko povedal, tej tvorivosti, dať zdravý rozum do niečoho. Ale problém je zasa túto jeden.
sú ovladateľní, lebo ich rodičia, nehovorím, že všetkých, ich rodičia sú tak hlúpi, že ich dali očkovať. Vy ste sa zbláznili. Ten grafén je ich tele. A je to len otázka času, ako to bude na nich pôsobiť. A to, že budú ovladateľné cez 5G siete a kupujete im tie najrýchlejšie telefóny, kúpte im drevený telefón. Drevený hovorím, nech sa hrajú ako blázni na štadióne radšej, ale budú zdraví. V školách využívajú cez Wi-Fi 5G sieť a preto tie deti boli, alebo klby, hlavy a jedno s druhým. Toto ste dopriali tým deťom. Vy zabíjate vlastné deti. Škoda o tom, bola by to dlhá debata, Stanko. Je to tvrdo povedané, ale je to fakt, že rodičia nemali záujem o vlastné deti v školách a tak ďalej. No, fakt. Oni sa dajú presvedčiť, nejakým lekárom, že chýbala kontrola. Tá injekcia je pre puberťakov v rámci chrípky, v rámci pre dievčatka krčka maternice, aby im to dali vhodná. Nikdy v živote tie deti rodiť nebudú. Preto genocída 2030 agendy pokračuje na vyvražďovaní ľudí na každom kroku. Tak my by sme na záver vám tiež pustili, nech je ten piatok a nie je ten víkend veselý. A chceli by sme im popriať, aby ste mali veselý víkend a nezaťažovali sa všetkými sprostostiami okolo politických strán, ale venovali sa rodine. A ešte by som mal napadnúť teraz takáto vec. Neviem, či ste postrehli videjko, vystupovala tu ruská diva operná Netrebko. A vonku ona spievala krásne, je to neskutočný zažitok. A vonku bol ešte neskutočnejší zažitok, ako sa lamali a hazali o zem progresívci. No, tak takto oni nám akože ničia kultúru, hej. Oni si myslia, že tým niečo dosiahnu, ale toto už je vrchol. Stanko dosiahnu. Pôjdu na psychiatriu. Všetci pôjdu na psychiatriu, lebo to sú blázni zo štadiona. Dosiahnu. No, akože sú to blázni, samozrejme. Sú to nainfikovaní a natransformovaní blázni, áno. Áno, povedal by som to po slovensky, len to nemôžem v priamom prenose. A ja by som mal takéto nejaké príbuzné slovíčko, krásne, rezonančné, ale to si necháme potom. Radšej... Oni sú originál... Originál blázni, ktorí... Z nich by aj psychiatri sa zbláznili, hej? No na nich už nemá nikto, ja si myslím. Psychológovia, keby ich videli, tak trepnú tašku o zem a utekajú. Áno, asi tak. No tak s týmto to troška odľahčili. S týmto nech na nás nejdú, lebo nemajú šancu, áno. Ale sú nejaké priaznivci, ktorí fandia. Čím väčší blázon, tak tým lepšie. To je ústretovosť. Môj starý otec by povedal jednu takúto myšlienku. Treba mu trepnúť lopatou po čele a potom uvidí. Ja poznám jeden takýto vtipek. Môj priateľ, to bolo dávno, dostal výplatu, trošku si vypil a v ten deň, alebo v ten večer vykopali nejakú rihu, hej, pri krčme. No tak Segin vpadol do tej jamy a pozviechal sa nejako, no ale cigáni ho čakali už na vrchu, mali lopatu, tú hliníkovú, tú, hej, na sneh, no a mu pripasali po hlave, začal krvácať, okradli ho samozrejme a zavolali zachránku a lekár na zachránke sa opýtal, ako sa vám to stalo. A kamarát hovorí, pán doktor, ja som nečul, len zazvoniť. Im bude zvoniť tých... Na záver aspoň trošku tej nalady, na večer. Takže im bude zvoniť tých tupých hlavách. Takže rozumieme, dáme ešte raz na ten pekný večer, piatkový a májový, dáme ešte jednu pieseň
a uvidíme, a je to Ligonka z Podrokoša. Tak ešte raz sa chceme s vami rozlúčiť zo štúdia televízie Krivan a ja sa musím poďakovať môjmu hostovi Stankovi Chovancovi, že prišiel zo Spišskej Novej Vsi. Tak Stane, ja ti veľmi pekne ďakujem, že sme opäť mohli byť v štúdiu televízie Krivan. Bolo mi radosťou, ďakujem za pozvanie a teším sa na budúce. Určite sa stretneme. Príjemný večer želám všetkým. Áno, aj my vám prajeme ešte príjemný večer, teda majový večer, zostatok večera. My máme ešte ďalšie stretnutie s odbojom, tak či českým, či rakúskym, tak uvidíme, ako to dopadne a vidíme sa, alebo počujeme možno už zajtra na Liptove, tak ešte raz nakoniec vám pustíme tú našu zvučku, ktorá je pre televíziu Krivan.